Pane, ste v poriadku? Pane, zavolajte doktora! Pane, počujete ma? Vozík! Nevyzerá to dobre. Zrenice reagujú. Nebude to neurologické. Poďte, naložíme ho. Môžeme. Jani, prosím ťa. Zisti, kto to je a s čím sem prišiel. Spravíme EKG, kardiálne enzymy, CRPčko a aj rentgen hrudníka pre istotu. EKG v poriadku, tlak 80 na 40, teplota 40,3. CRP na 400, leukocity 20, kreatinín 130, nízka saturácia kyslíka v artérii, hemoglobín 150. Dajte mu plazmalajt a noradrenalín. Volá sa Richard Franek. Bol u nás asi pred týždňom s chrypkou. Dostal len nejaké lieky proti bolesti, žiadne antibiotika. A nerobili sme mu vtedy EKG? Pri chrípke. A ja si ho tuším, pamätám. Ale vyzerá tak o 10 rokov staršie. No, to mohla spôsobiť pneumónia. Minulo spomínal, že bol v Afrike. To je pravda. Dobrý postreh. Zavolaj, prosím, jeho rodinu.